Viac ako 3 roky trvalo kolektívu autorov napísanie a hlavne na fotenie novej knihy pod názvom Kvety baní, minerály stredoslovenskej banskej oblasti. V prvom rade je náš stredoslovenský alebo naša stredoslovenská banská oblasť alebo dolnouhorská banská oblasť po starom nazývaná, ktorá okrem tej veľkej slávy, ktorú zažívala v minulosti v oblasti ťažby nerastných surovín, teda rúd farebných a drahých kovov, ale tiež bola významná v oblasti výskytu rôznych druhov minerálov. Často sa jednalo o prvé výskyty minerálov vôbec na svete. Potom to nazývame typové lokality tých, ktorých minerálov, a niektoré tie minerály sú pomenované aj podľa niektorej tej lokality, ako je napríklad hodrušit podľa Hodruše, ako je libetenit podľa Ľubietovej, ako je dylnit podľa Banskej Belej, lebo bola, kedy sa Banská Bela volala Dyln. Tak takúto knihu sme dali dokopy. Na 290 stranách autori predstavujú jednotlivé minerály, vyskytujúce sa v tejto oblasti vo viac ako 500 fotografiách. Podielal sa na jej veľmi široký kolektív, nielen tí štyria spoluautori, ktorí sú uvedení na názve tej knihy, alebo pod názvom tej knihy, ale v tom dodatku kolektív sa skrýva ďalších viac ako 60 mien, ktorí nám pri vyhotovení, pri spracovaní tejto knihy pomáhali. Príznačne pre obsah tejto knihy sa v piatok v areáli Bane Všech svätých v Hodruši Hámroch kniha uviedla do predaja. Krstnými otcami sa stali starostovia dvoch dotknutých obcí. Posýpaním ukážeme aj ostatným, vlastne dá sa povedať koncentrátom minerálov, rúd olova, zinku, medi, zlata, striebra z tej našej Bane Rozália, teda s tým materiálom, ktorý tento závod živí už koľko? Skoro 30, pomaličky 30 rokov. Tak nech sa jej darí a aby sa úspešne nevidíme, predala. Budeme to opakovať ešte raz pre verejnosť. Vzhľadom k tomu, že som už mal také malé informácie od pána inžiniera Lepňa z Vyhňanskej pobočky Eisenbach, s ktorým ako obec úzko spolupracujeme, ako takúto prácu a zanietenosť týchto ľudí si treba len veľmi a veľmi vážiť. A vrele doporučujem aj expozíciu, ktorá sa nachádza tu v tomto dome, navštíviť, lebo sú to neskutočne krásne minerály, neskutočne je už len to slovo, čo tá príroda dokáže spraviť a ľudské ruky vyťažiť a dostať na svetlo pre nás, nebaníkov, ako sa hovorí, veľmi záslužná činnosť a klobúk dole pred pánom inžinierom, že takúto knižku spravil. Som veľmi rád, že vyšla ďalšia publikácia z tejto dielne autorov. Ja som už mal možnosť čítať, je zaujímavá pre všetkých, odporúčam pre všetkých čitateľov. A som veľmi rád, že vlastne sa znovu zviditeľňuje nielen naša obec, ale aj baníctvo ako také, ktoré je vlastne zaznávané. Toto bolo len jedno z prvých uvedení knihy do predaja. Každá zo 7 oblastí spomínané v knihe sa v najbližších dňoch dočká svojej vlastnej slávnosti. Vyše 1-kilovú knihu, tlačenú na kriedovom papieri, ktorá vyšla v náklade 2000 kusov, je možné zakúpiť len v týchto banských spolkoch, prípadne v Banskom múzeu Banskej Štiavnici, ale aj Banskej expozícii Bane Všech svätých Banskej Hodruši.